v settingoch. Ale nemalo by byť. OK, skúste sa na to pozrieť. Ja ťa skúsim vymazať, Lukáš. A medzičasom to skús nejakého, napríklad z inkognita alebo cez apku. Dobre. A budeme medzičasom nahrávať. Dobre. Tak môžeme dať ešte predsa nejakú 1 minútku, aby sa pripojil aj Lukáš. Trošku ti šušťal mikrofón teraz, Peťo. Je to také zlé? Skús niečo povedať? 1, 2, 3. Ne. Dobre, pohoda. Ale asi si sa šúchol o mikrofón. Dobre, tak ja tak či tak nebudem nezlanou hviezdou, takže ak mne bude trošku zlyhávať mikrofón, tak to bude len na chvíľu. No. Sme tu už všetci? Lukáš, funguje to? Lukáš, keď ti všetko funguje, daj nám vedieť. Nech vieme, že môžeme začať. Možno ešte sa stiahuje apka. No, výborne. Tak môžeme teda konečne začať. Som teda veľmi rád, že sme sa tu takto zišli. Je nás tu momentálne 22, čo je taký optimálny počet pre localhost. A môžeme si teda hneď prebrať, o čom sa budeme rozprávať. Budeme sa rozprávať o tom, ako si môže človek naprogramovať v podstate vlastný programovací jazyk za naozaj krátky čas. Ale predtým, než sa teda k tomu dostaneme, tak by som rád predstavil Hack Košice. Sme skupina študentov, ktorá predovšetkým organizuje hackathon, ale venuje sa samozrejme ďalším aktivitám. Našou jednoznačne najlepšou akciou bol hackathon v roku 2019, Hack Košice 2019, ktorý sa konal v Košickom kultúrparku. Na neho mal nadväzovať hackathon Košice 2020, avšak kvôli známym problémom s koronavírusom a kvôli protipandemickým opatreniam sa bohužiaľ musel konať online. Napriek tomu sme však zorganizovali online hackathon s vlastným viac ako 24-hodinovým streamom, čo bola napokon veľmi príjemná skúsenosť pre nás všetkých. A okrem toho sa venujeme aj mnohým ďalším aktivitám, ako sú local hosty, local hack days a samozrejme mnohé ďalšie akcie. A jednou takouto akciou je samozrejme aj dnešný local host. Local host je v podstate workshop, kde sa spoločne učíme niečo nové. Napríklad sa učíme programovať v nejakom jazyku alebo využívať nejakú konkrétnu technológiu. A práve dnes si niečo povieme o tom, ako funguje programovací jazyk z toho možno, že z toho hľadiska, že akým spôsobom počítač jazyku rozumie a ako si na základe tohto vieme postaviť náš vlastný jazyk. Dnes vám teda bude predstavovať, alebo dnes vás týmto lokálhostom bude sprevádzať hlavne teda Dominik a mal tu byť aj Matej Tarča, myslím si, že tu niekde aj je a samozrejme spolu s ním budem teda vám pomáhať v čete v prípade, že by boli nejaké problémy a budeme to tak trošku aj moderovať. To znamená, že v prípade, že budete mať nejakú otázku v čete, tak Dominik nebude pozerať chat, ale budem ho sledovať a kebyže bola nejaká zaujímavá otázka, tak samozrejme Dominika preruším a môžeme napríklad zastať. Samozrejme, kebyže aj vy máte nejaký problém, napríklad, že by vám niečo nefungovalo, alebo že by sme napríklad išli príliš rýchlo, tak neváhajte napísať do chatu a trošku spomalíme, po prípade pokojne sa unmutnite a položte svoju otázku sami. A na konci budeme mať samozrejme aj question and answer session. Takže to je k dnešnej akcii, ako to približne bude fungovať. A môžeme sa teda už presunúť rovno k tej hlavnej téme. A predpokladám, že väčšina z vás už vie, čo je to programovací jazyk a
už s tým má nejaké skúsenosti a pravdepodobne viete programovať v aspoň jednom programovacom jazyku, ale je dobré si pripomenúť, čo to v podstate je. Čiže je to nejaký jazyk alebo je to súbor pravidiel pre inštrukcie, ktorému rozumie tak ako počítač, tak aj človek. Programovacie jazyky môžu byť nízkourovňové alebo vysokourovňové. Vysokourovňové sú skôr tie, ktoré sú bližšie tomu ľudskému chápaniu inštrukcií a väčšinou sú rovnaké bez ohľadu na platformu alebo bez ohľadu na architektúru vášho procesoru. A tie nízkourovňové sú skôr bližšie už k tomu samotnému procesoru, môžu sa líšiť a sú väčšinou pre človeka veľmi ťažko čitateľné. Napriek tomu im však dobre rozumie práve procesor, ktorý ich vie veľmi ľahko prekonvertovať do spustiteľného kódu, ktorý si už vie teda procesor čítať už teda v tej, nazvime to v tej takej binárnej sústave, čiže už číta iba tie jednotlivé čísla, ktoré sa menia na konkrétne príkazy pre procesor. A špeciálnym prípadom je ezoterický programovací jazyk, ktorý nie je určený na praktické programovanie, ale práve takýto my dnes programovať alebo vytvárať budeme. A ja už trošku tak zapojím do diskusie Dominika. Ja som v tomto taký možno, že laik, alebo nie som možno, že najkompetentnejší človek, aby o tomto rozprával, ale ja si predstavujem fungovanie programovacieho jazyka nejakým takýmto spôsobom. Čiže buď mám nejaký zdrojový kód, ktorý chcem skompilovať pomocou nástroja, ktorý sa volá compiler. Ten mi takýto vysokourovňový jazyk prevedie na nízkourovňový, ktorý mu rozumie procesor. A to sa vlastne premení na set nejakých rôznych inštrukcií, ktorým už veľmi dobre procesor rozumie a úplne presne jednoznačne vie, čo má robiť. Alternatívne mám nejaký skript, napríklad v jazyku Python, a interpreter mi vždy pri každom spustení vytvára osobitne kód, ktorému teda rozumie procesor a opäť sa to premieňa do nejakého jednotného nízkourovňového jazyka, ktorému procesor rozumie. Dalo by sa to z laického pohľadu pochopiť takto? Že takto nejako ten programovací jazyk funguje? No, presne tak. V podstate máme dve spôsoby, ako vykonávať programy. Bude to cez práve prekladač alebo kompilátor, pričom sa zdrojový kód premení na strojový, ktorý vie počítač vykonávať, alebo je to skript, ktorý využíva interpreter na to, aby sa spúšťali dané príkazy. Medzi compilery môžeme radiť napríklad jazyky, ktoré sa kompilujú ako napríklad C, C++, aj Java, sa dá povedať. A napríklad skriptovacie jazyky by mohol byť taký JavaScript, aj keď ten je z časti kompilovaný, a napríklad taký Python, pričom on je tiež kompilovaný. Čiže dá sa tam povedať, ale že aj z časti kompilovaný, ale väčšinou sa hovorí o týchto jazykoch ako skriptovacích. To znamená, že idú cez interpreter a vykonávajú sa riadok v poriadku. Java je taká trošku špeciálna. To je v podstate, dalo by sa povedať, aký vlastný systém, ktorý sa simuluje v počítači a potom on sa vlastne na novo spúšťa už ako set inštrukcií, ktorému opäť počítač rozumie. Áno. Tam sa využíva tzv. Bytecode. A prečo je vlastne takýto systém špeciálny? Vedel by si ešte toto povedať? No tak v podstate Java má tú výhodu, že nezáleží na platforme. Teda keď máš tú Java Virtual Machine, ktorá vykonáva ten bytecode, tak ti nezáleží na platforme, na ktorej sa vykonáva. Preto je Java vhodná pri platform independent, teda nezáleží ti, že ti si na Windowse, či si na Linuxe, či si na macOS, ale stále ti to pôjde. Stačí, že máš ten Java Virtual Machine a ten kód spustíš. OK. Čo vlastne my budeme robiť dnes? Čo budeme vlastne my pripravovať, aby nám mohol fungovať náš vlastný programovací jazyk? Predpokladám, že budeme si musieť buď naprogramovať vlastný compiler alebo vlastný interpreter. Áno, to máš pravdu, takže keďže sme nezahrnuli do názvu prednášky, že vytvoriť si skriptovací jazyk, tak presne to bude to prvé, čiže kompilátor alebo prekladač. Teda vytvoríme si niečo, čo bude nám čítať zdrojový kód a bude ho pretransformovávať do krokov, ktorým rozumie počítač, respektíve bude sa to už priamo vykonávať. Mm-hmm. Čiže urobíme si taký jednoduchý compiler, pričom preskočíme niekoľko krokov a budeme narábať s virtuálnym strojom vlastne, dá sa tak povedať. Vytvoríme si vlastnú pamäť a vlastné indexy na pozície
príkazov a podobne. Mm-hmm. Aj keď to znie asi trošku strašne teraz, ale fakt to bude jednoduché, čiže nemusíte sa bať. Čiže čo my v podstate budeme robiť je vlastný ezoterický jazyk. A možno, že nie každému je známy tento pojem, ale ezoterický jazyk znamená v podstate, je to jazyk teda, ktorý je veľmi zložitý na čítanie pre človeka, ale funguje v podstate rovnako ako každý iný programovací jazyk, akurát nie je tak veľmi ľahko čitateľný. Nie je teda úplne určený na bežné programovanie, ale je to skôr taká zábava alebo taká zaujímavosť, že čo vlastne za programovací jazyk vôbec vieme vytvoriť. A práve preto, že väčšinou jeden znak sa rovná jednomu príkazu, tak je veľmi jednoduché takýto programovací jazyk vytvoriť. A možno, že niektorým je známe, že existujú také ezoterické jazyky, akým je napríklad Brainfuck alebo Whitespace. To je napríklad jeden kód pre Brainfuck z Wikipédie a konkrétne tento robí to, že vypíše Hello World. Čiže v takomto neorganizovanom chaose rôznych znakov sa napokon dá nájsť zdrojový kód pre ezoterický programovací jazyk. A my v podstate budeme robiť niečo dosť podobné a chceme si vytvoriť HKC, čo je Hack Košice Compiler, kde opäť jedno písmeno bude jeden príkaz. Mohli by sme si zadefinovať veľmi veľký počet príkazov, ktorým by náš compiler rozumel, ale v tomto prípade asi to nie je nevyhnutné a potrebujeme iba zo pár príkazov. Ako si povedal, nejaké príkazy, ktoré vedia napríklad načítať niečo do pamäte, vedia niečo vyhodiť z pamäte a podobne. A už v podstate teraz prechádzame do tej praktickej časti a pokojne už to môže Dominik prebrať, kde už budeš teda tak bližšie vysvetľovať. A všetci ostatní si zatiaľ môžete spustiť web stránku repl.it a napríklad, aby sme si teda nemuseli všetci stiahovať nejaký compiler, ktorý nám bude kompilovať napríklad zdrojový kód v C++ alebo teda v C, v tomto prípade, ak sa nemýlim, tak práve v Replite si to môžete robiť bez toho, aby ste si niečo stiahovali a v podstate nám to akoby zefektívni našu prácu na tomto workshope. Áno, presne tak, čiže teraz by sme radi, ak by každý z vás sa pripojil na túto stránku repl.it, kde bude potrebné sa registrovať, ak ešte tam nemáte účet. Registrácia je, buď si viete vytvoriť vlastný účet, alebo môžete použiť autentifikáciu od tretej strany, od Google, teda ak máte Gmail, tak viete sa ním prihlásiť, alebo Facebook, alebo GitHub. A myslím, že môžeme chvíľu počkať, aby sa pripojili ľudia na túto stránku. Taká organizačná otázka, alebo respektíve taká organizačná vec. Môžete pokojne všetci si otvoriť aj na Zoome zoznam účastníkov a v prípade, že tam dáte takú zelenú fajku, tak ja viem, že ste si to už vytvorili, teda že ste na Replite a keď to budú mať správne všetci, tak môžeme pokračovať ďalej. A v prípade, že má niekto nejaký problém, tak nezabudnite napísať do chatu, alebo sa prípadne ozvite. Dokonca pozerám, že aj Zoom má možnosti na go slower a go faster, čiže ak budem veľmi pomaly rozprávať, alebo veľmi pomaly kodiť, alebo naopak veľmi rýchlo, tak len to kliknite a my to budeme vidieť, čiže. Niektorí majú problém so zvukom. Ja už som písal aj do chatu a v podstate treba, ak pôjdete na spodnú lištu a tam by mal byť mikrofón, väčšinou vľavo dole, v ľavom dolnom rohu a keď kliknete na tú šipočku hore, tak mali by ste sa vedieť pripojiť. Malo by vám ponúknuť niečo ako Connect to Audio. A musíte pripojiť repo. Dobre, už máme 6, ktorým sa to podarilo, 7. Ja môžem dať za seba. Takže na tej stránke Andy v podstate
Len si počkaj na tej stránke a ja keď šernem screen, tak presne ukážem, že čo bude treba dať, ale v podstate tam bude treba len vytvoriť nový REPL a v jazyku C. Možno, že Andy nás ani len nepočuje. Alebo počuješ nás, Andy? OK. Takže zatiaľ sa tam prihlasujeme a v podstate potom budeme pokračovať spolu ďalej. Takže ak si to zvládol doteraz, mali sme taký teoretický úvod, takže nezmeškal si tú praktickú časť, tú najdôležitejšiu časť. Je to trochu škoda, že Zoom má nejaké problémy, alebo niečo sa stalo. Niektorým to pravdepodobne funguje dobre. No Zoom je bohužiaľ niekedy takýto. Dobre, ak ste teda hotoví, tak nezabudnite opäť, pripomínam, si otvoriť zoznam účastníkov. Naznačte sa zelenou fajočkou, že všetko funguje. A ak by bol nejaký problém, tak píšte do chatu. Dominik, ty už postupne môžeš otvárať replit na svojom počítači a postupne môžeš dať asi zdieľať screen, aby sme videli, že ako to má približne vyzerať. Dobre, čiže musíš vypnúť šerovanie najprv. OK. Dobre, vidno screen? Všetko malo byť OK. Dobre, takže keď pôjdeme na pôvodnú stránku REPL, tak niektorí uvidíte už v takejto forme. Ak ste prihlásení, ak ešte nie, tak malo by to ukázať nejako takto. Pričom ak dáte Start Coding, tak môžete sa prihlásiť buď cez Google účet, GitHub alebo Facebook, alebo si vytvoriť vlastný účet. A aktuálne nevidím. Pýtal Stanleyho, Miroslava Kodera, Patrika Knižku a respektíve ďalších účastníkov, ktorí ešte nezaškrtli, že sa pripojili. Či im všetko funguje, alebo či im treba s niečím pomôcť. Nebojte sa pokojne sa unmutenúť a spýtať sa nás, kebyže je s niečím problém. A čakáme na všetkých, samozrejme. Zatiaľ môžem ukázať, že v podstate, ak sa prihlásite, tak prídete presne na túto obrazovku. A tu nás stačí kliknúť na New REPL a bude od vás pýtať jazyk. A v tomto prípade vyberieme C. A môžete si to aj nazvať. Väčšinou vyberá len nejaké náhodné pomenovania. Vy si môžete nazvať ako chcete. Napríklad teraz to môžem dať ako HOK compiler. A dáte create REPL. Čiže vytvárame to v jazyku C. Áno. OK, chýbajú ešte dvaja. Miroslav a Stanley. Tak asi, OK, Stanleymu sa to už podarilo a ešte Miroslav. Keď sa ozve, budeme vedieť, že všetko funguje. Takže tu by sme mali mať nejaký základný program, ktorý keď spustíme, tak by nám malo vysť Hello World v jazyku C všakže. Presne tak. V podstate REPL nám už pripravil v editore
trošku kódu v C, ktorý je prvotný pre začínajúcich programátorov, respektíve ak sa učíte nový jazyk, tak určite ste už počuli o Hello World. Je to úplne prvá vec, čo skúšali programátori, keď prídu do nového jazyka. A v podstate, keď napíšete kód, kliknete na tlačidlo Run, ono sa to skompiluje, to je na tomto riadku a spustí sa vám automaticky ten program, spustiteľný súbor. A tu vidíte, že vypísalo Hello World. Aby som trošku pripomenul tú teóriu, takže my keď to raz skompilujeme, tak my už v podstate nemusíme to kompilovať druhýkrát, ale ten istý kód vieme v podstate už spustiť pomocou toho príkazu _main. Všakže? Jasné. Čiže teraz, ak by som už nemenil nič v kóde, tak nemusím znovu dávať run, aby mi to zbehlo, ale kľudne len kliknem na túto stranu, čiže do terminálu, napíšem bodka a názov spustiteľného súboru, čo je v tomto prípade main. Dám enter a sa mi znovu spustí ten kód. Dobre, už sa asi budeme musieť posunúť, takže ak Miroslav sa ti to náhodou nepodarilo, tak pokojne napíš, s čím si mal problém a Dominik, ja si myslím, že sa možno už posunúť pomaly ďalej. Dobre, super, čiže teraz si vyčistím ten terminál, aby to bolo čisto. No a v podstate, čo bude našou úlohou? Čiže budeme potrebovať vytvoriť niekoľko príkazov, taktiež budeme potrebovať si vytvoriť tú virtuálnu pamäť, o ktorej som rozprával a hlavne, čo budeme potrebovať, je ASCII tabuľka. To sme nespomenuli ešte. A v podstate Brainfuck aj iné podobné jazyky, tieto ezoterické, vypisujú hodnotu, ktorú majú uloženú v pamäťovej bunke. A táto hodnota sa vypíše ako znak. To znamená, že je ASCII hodnota. Pričom keď pôjdete na Google ASCII hodnota, ASCII tabuľka, tak keď si otvoríte napríklad ascitable.com, ak chcete vypísať znak čísla 0, tak musíte mať v tej pamäťovej bunke hodnotu 48. Používame dekadický tvar, čiže desiatkovú sústavu. To znamená, že keby sme chceli vypísať napríklad malé z, tak použijeme hodnotu 122. A presne o tomto je aj Brainfuck, aj ostatné ezoterické jazyky, že v podstate, keď chceme vypísať nejaké znaky, tak musíme vypisovať ich hodnoty v desiatkovom tvare. Takže, čo bude našou prvou úlohou? Môžem tu začať písať. Čiže prvý krok je vytvorenie príkazu na inkrementáciu hodnoty v danej pamäťovej bunke. Čiže pridanie alebo zvýšenie hodnoty. Druhý krok, čo budeme potrebovať, je zníženie, alebo keď musíme zvýšiť, tak musíme aj znížiť samozrejme. Potom, čo budeme potrebovať, je posunutie sa v pamäti o jedno miesto dopredu a jedno dozadu, čiže posun v pamäti dopredu o 1. Potom znovu aj dozadu, posun v pamäti. Ďalej, čo budeme potrebovať, je príkaz vypísania znaku, čiže výpis znaku. Potom chceme tam, aby sa dalo aj načítavať znak, čiže načítanie jedného znaku. Ďalej budeme potrebovať cyklus určite. A cyklus budeme robiť pomocou dvoch príkazov, čiže začiatok cyklu a koniec cyklu. Tak a teraz ideme vymyslieť, aké znaky budeme používať pre jednotlivé príkazy. Čiže my sme si pripravili, že zvýšenie hodnoty o 1 bude pomocou znaku i, ako inkrementácia. Zníženie hodnoty bude pomocou d, ako dekrementácia. Posun v pamäti dopredu bude pomocou posun dopredu napríklad. Posun v pamäti dozadu o 1 bude napríklad Q, lebo je to opak P. Výpis znaku bude pomocou, dajme tomu, že V. A načítanie znaku bude pomocou N, dajme tomu. A začiatok cyklu bude pomocou Z a koniec cyklu bude pomocou K.
Takže tu je našich 8 príkazov, ktoré musíme implementovať na to, aby sme vedeli vytvoriť jednoduchý ezoterický jazyk. Ešte by som povedal k cyklom, ako budú pracovať cykly, čiže v podstate, keď príde na začiatok cyklu, tak sa overí v danej pamäťovej bunke, na ktorej sa nachádza, že či je tá hodnota 0. Ak je tá hodnota 0, tak sa cyklus preskočí, ak je hodnota nenulová, tak vojde sa do toho cyklu a bude sa vykonávať všetko až do konca cyklu. Takže týchto 8 príkazov budeme musieť implementovať a našou úlohou bude, že chceme vytvoriť nový súbor, napríklad vstup.hk, to je jedno, ako si ho nazveme. A tu nás si zadáme príkazy, aké chceme. Zatiaľ to nechám prázdne. Takže na začiatok budeme musieť pridať argumenty do hlavnej našej funkcie main. Takže... Ja trošku, Dominik, preučiť. Nemám zatiaľ žiadnu otázku, len tak trošku by som to tak zrekapituloval, alebo respektíve sa ťa spýtal, že poďme si ešte tie príkazy prebrať, že keď máme napríklad zvýšenie alebo zníženie hodnoty, tak ja ich znižujem povedzme na nejakom mieste, kde momentálne ukazujem, že mám práve na mysli túto pamäťovú bunku, alebo čo práve znižujem a zvyšujem. Jasné. Takže v podstate my tu budeme pracovať s virtuálnou pamäťou, čo si môžeme predstaviť ako pole, pričom na začiatku budeme napríklad v strede. Reálne by sa dalo povedať, že by sme mali neobmedzenú pamäť, ale to samozrejme nejde. A nastavíme napríklad začiatok ukazovateľa na pole v strede, teda na strednú hodnotu, aby sme sa vedeli pohybať dozadu aj dopredu. Zvýšenie hodnoty o 1 znamená, že v tom poli sú najprv všade nuly. Takže to znamená, že tá pamäť je vynulovaná. Keď zvýšime hodnotu o 1, to znamená, že tam, kde práve teraz ukazujem v tom poli, v tej pamäti, chcem zvýšiť hodnotu o 1. Takže napríklad z 0 bude 1. Opačne je presne zníženie hodnoty o 1 v pamäťovej bunke. To znamená, že keď je v tej pamäťovej bunke číslo 2, hodnota 2, tak po vykonaní tohto príkazu tam bude hodnota 1. Posun v pamäti dopredu. Dajme tomu, že teraz sme na pamäťovej bunke, kde je 2, hodnota 2, a my sa posunieme v pamäti dopredu o 1. To znamená, že sa posunieme do ďalšej bunky v tom poli, doprava. A posun v pamäti dozadu o 1 je to isté, len pôjdeme doľava. Výpis znaku bude tam, kde sa práve nachádzame v pamäti. Vypíšeme znak hodnoty tej, ktorá je v tej pamäťovej bunke. To znamená, že ak by tam bolo práve to číslo 48 v tej pamäťovej bunke a my použijeme znak V, my sa voláme príkaz výpis znaku, tak sa nám vypíše znak 0. Ak by tam bolo napríklad 49 hodnota, tak sa vypíše jednotka a podobne. 49 preto, alebo 49 je v ASCII tabuľke. Áno, všakže. Vždy sa odkazujeme na ASCII tabuľku, kde pozeráme na desiatkovú sústavu a jej prislúchajúci znak v ASCII. To znamená, že 48 je 0, 49 je 1. To znamená, že keby sme napríklad chceli vypísať číslo 19, tak potrebujeme vypísať bunku s hodnotou 49 a 57. Dá sa to urobiť najprv musíme tú pamäť 57 krát zvýšiť všakže. Áno, alebo môžeme použiť násobenie pomocou cyklov, čo ešte teraz porozprávam o tom. A v podstate načítanie znaku používateľ bude musieť zadať nejaký znak do terminálu a ten sa uloží do tej pamäťovej bunky, na ktorej sme teraz. Začiatok cyklu bude, presne ako som rozprával, v podstate, že ak sme na pamäťovej bunke a prídeme na tento príkaz začiatok cyklu, tak overíme, že či tá hodnota je 0. Ak je 0, tak to znamená, že nemáme vykonávať ten cyklus. Čiže pôjdeme za príkaz koniec cyklu. Čiže ho celý preskočíme. Koniec cyklu naopak, v podstate už keď sme v tom cykle, tak ak prídeme na koniec, tak sa vrátime pred začiatok a overíme si, či znovu máme vykonať ten cyklus. A teraz ešte k tej otázke. Napríklad, ak by sme chceli vypísať ten znak 0, tak môžeme urobiť to, že 48 krát inkrementujeme jednu pamäťovú bunku. Že v podstate napíšeš 48 krát ičko a potom napíšeš včko. To dáva zmysel, len tu bude strašne dlhé.
my môžeme využiť násobenie pomocou cyklov. Takže napríklad 48 je 6x8. A teda my vieme urobiť to, že do jednej pamäťovej bunky si nastavíme hodnotu 6 a vytvoríme cyklus. A keď vytvoríme cyklus, posunieme sa v pamäti o 1 doprava a pri každej iterácii toho cyklu pridáme tam 8. To znamená, že číslo 8, no hodnota o 8 sa zvýši pri každej iterácii 6 krát. To znamená, že vznikne tam 8 plus 8 plus 8 plus 8 plus 8 6 krát. To znamená, že vyjde 48. Takže teraz by sme mohli začať definovaním vstupných argumentov. Takže prvým je, koľko argumentov máme do danej funkcie zavolané. A druhou je zoznam hodnôt, zoznam tých argumentov, čiže to je dvojrozmerné pole argv. Toto je bežný zápis, ktorý je možné vidieť vo viacerých tutoriáloch, exemploch a podobne. Toto je zaužívané argc na počet argumentov, koľko je do funkcie zavolaných, a argv, aké sú tie argumenty. No a my budeme požadovať, aby tam bolo ako argument vždy názov súboru. To znamená, že keď počet argumentov je menší ako 2, lebo prvý argument je toto bodka lomka main. Čiže my počítame napríklad bodka lomka main a vstup hk. Pri tomto argc toto je výsledok 2. Že toto je prvá vec a táto je druhý argument. Takže my presne potrebujeme 2. Takže buď to môžeme dať ako menšie ako 2, alebo priamo nerovná sa 2, lebo môžeme dať aj viac argumentov. Vtedy napríklad napíšeme zlý počet argumentov a skončíme napríklad s jednotkou, čo v bežnej programátorskej praxi znamená, že nastala nejaká chyba. Zvyčajne kódy končia, spustiteľné súbory skončia nulou, keď sú úspešne ukončené, inak sa ukončí inou chybou. Takže teraz máme ošetrené, že určite názov súboru bude druhý argument. Teraz si môžeme nastaviť file, čo je file descriptor na to, aby sme mohli otvárať súbory v C. A použijeme fopen, funkciu, ktorá nám zabezpečí otvorenie toho súboru. Prvým argumentom je, ako vidíte, názov súboru. Takže tam zadáme argv1, lebo to je náš druhý argument. A polia sa indexujú v C od 0. Takže druhý argument je s indexom 1. A chceme to otvoriť na čítanie. Teraz môžeme ešte overiť, že ak sa nám nepodarilo otvoriť, tak napíšeme nepodarilo sa otvoriť súbor a vrátime tiež chybu. Teraz máme overené, že súbor sa nám úspešne podarilo otvoriť, teda existuje a podarilo sa nám ho otvoriť. Na konci programu rovno si pripravíme zatvorenie tohto súboru pomocou fclose. A teraz môžeme pracovať s tým súborom. Čo my budeme potrebovať, je akurát získať hodnotu z toho súboru, príkazy z toho súboru. A to urobíme pomocou fscanf, ktoré nám načíta, vidíme tu file stream, to znamená, že skadiaľ to chceme zobrať, a to je presne táto premena fp. Druhým argumentom je format. A tu na to bude trošku špeciálna syntax, kde povieme percento, normálne sa používa napríklad percento s alebo percento d, alebo podľa toho, čo chcete načítavať. My použijeme špeciálnu syntax, že načítavaj dovtedy, pokiaľ nenarazíš na hodnotu nového riadku. Teda chceme načítavať všetky znaky po nový riadok. A to si uložíme do premenej input. Premenu input si vytvoríme ako pole a môžeme povedať, že to bude napríklad maximálne
999 znakov, lebo posledný je terminátor a inicializujeme ho na nuly. To je len kvôli tomu, aby sa nám nestali chyby, že otvoríme súbor, načítame to do inputu a tam budú nejaké náhodné hodnoty a tie príkazy budú divné. Že potom sa tam to nebude spracovať. Trošku preuším, Dominik. Ja by som sa raz spýtal všetkých, či odtiaľ to pochopili, respektíve, či zatiaľ je všetko jasné. V prípade, ak sú nejaké problémy, tak pokojne sa hláste do chatu alebo sa unmutenite a pokojne povedzte. Aby sme si dali taký checkpoints, že sme všetci toto zvládli. Romana sa pýta na regex, či je to hranatá zátvorka. Dá sa to považovať za regex, áno, ale v fscanf... Skôr je problém to, že to je dobre nevidno, čiže keď to vieš niekde zvýšiť, zväčšiť písmo alebo niečo na ten spôsob? Vyskúšam. Možno, že toto bude lepšie. Vidno lepšie trošku? Ešte by to malo byť... Toto by som mal vedieť kúsok posunúť. OK, teraz je to super. Je to lepšie? Dobre. Sú nejaké ďalšie otázky? No ešte k tomuto. V podstate dalo by sa to považovať za regex, ale nie je to presne regex, ako ho poznáme stále. Toto je len... Táto syntax je veľmi podobná tomuto regexu. Že v podstate všetky znaky okrem \n, čo je znak nového riadku. Teda v tomto prípade by sa to mohlo aj považovať za použitie regexu. A tým pádom, že sme to takto zadefinovali načítavanie vstupu, tak naše obmedzenie pri načítavaní súborov bude, že všetky príkazy budú na jednom riadku. A musí byť menej ako 1000. Menej ako 999. Menej ako 999. Môžeme dať 1000, hej. Teda 1001. Aby bolo presne 1000 znakov. Čiže maximálne 1000 príkazov vieme zadať do nášho kompilátora. Inak s tým budem mať trošku problém. Dobre, tak ja si myslím, že nikto nepíše. Traja dali dokonca zelenú fajku, že im všetko funguje, tak dúfam, že už dávaj ďalší. Tak verím teda, že všetkým všetko funguje potiaľ to a myslím si, že môžeme pokračovať ďalej teda. Dobre, takže ak ešte niekto má nejaký problém, tak píšte do chatu, ja to celý čas sledujem, takže... Takže v podstate už teraz, keď sme si načítali ten vstup zo súboru, tak ten fclose môžeme dať aj tu priamo, lebo je zbytočné nechávať otvorený ten súbor, keď ho už nepotrebujeme. Teda všetky príkazy budeme mať v tomto poli stringov input. Teraz, čo budeme robiť, je, že potrebujeme si vytvoriť tú našu virtuálnu pamäť. No a našu virtuálnu pamäť si vytvoríme pomocou ďalšieho poľa. Nazveme ho napríklad memory a dáme mu, čo ja viem, veľkosť 100. To nám bude stačiť bohate. A všetky inicializujeme na nuly. Znovu. Aby sme prenulovali celé pole. Lebo tam, keby sme nedali tento zápis, tak sú tam náhodné hodnoty. A potom budeme potrebovať ešte jednu premenu na pozíciu, na ktorej sa nachádzame. Čiže pozícia napríklad a nech začneme napríklad v polovici, čiže na indexe 50. V tomto prípade môžeme začať teraz s vykonávaním implementovaním jednotlivých príkazov. Čiže začal by som asi od prvého, čo je zvýšenie hodnoty o 1. To je znak I u nás, alebo príkazy. Takže teraz v podstate urobíme jednoduchý for loop, ktorý bude mať position alebo index rovný 0. Index. Teraz to spravíme tak, že my nevieme presne, kedy končí naša sada príkazov, tak chceme to robiť dovtedy, dokým nenarazíme na koniec toho stringu, čo je terminátor, čo je znak \0 alebo znak s hodnotou 0. Takže teraz to môžeme vytvoriť takto špeciálne, že iteruj to dovtedy, pokiaľ memory na pozícii index sa nerovná \0.
a inkrementuj index o 1. Toto je klasický for loop, ktorý asi všetci poznáte. A teraz začína tá najväčšia sranda s definovaním tých príkazov. Tu nám môžeme využiť aspoň minimálne dva spôsoby. Prvým je if, else, if a tak. A druhým je použitie switchu. Navrhujem použiť asi switch. Je to kratší zápis podľa mňa a bude presne vidno, že čo robí jednotlivý príkaz. Takže switch a používame vlastne input by malo byť aj. A použijeme presne túto premenu a teraz vytvoríme default bude vtedy, keď nepoznáme príkaz. Čiže nepoznám príkaz. Napríklad. A teraz ideme napríklad v prípade, že zadáme znak i, tak čo musíme spraviť? V tomto prípade v pamäti na pozícii pozícia musíme inkrementovať hodnotu o 1. A to je všetko. V podstate teraz dáme break a zatiaľ to nemôžeme otestovať, lebo nemáme vypisovanie znakov. Čiže môžeme ísť teraz priamo urobiť výpis znakov, aby sme si mohli otestovať tú inkrementáciu. Čiže case v. Čo chceme urobiť je, že použijeme funkciu z C puthar, ktorá berie ako argument int charakter, čiže hodnotu znaku, ktorú chceme vypísať. A my použijeme na danej pozícii, aká je to hodnota. Čiže teraz, ešte samozrejme break. Teraz, keby sme tento program skompilovali, teda ešte musíme vytvoriť nejaký príkaz, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6. Takže teraz je tu 48 krát, aspoň dúfam, ičko na inkrementáciu a výpis. Takže teraz, ak sme to zatiaľ naprogramovali správne, tak by nám mal vypísať podľa tejto tabuľky znak 0. Takže puthar a môžeme to spustiť. Teraz vidíme, že nám to spustilo automaticky bez argumentov, čiže napísalo zlý počet argumentov. No my vieme teraz, že musíme tam zadať ten argument, čo je u nás vstup.hk. Vstup.hk. Enter. No a samozrejme ten hello world teda už umažem. Prekompilujem. Inak, ak by ste si chceli vymazať tak konzolu, že nepíšete clear alebo niečo, tak stačí Ctrl L alebo, aj na Macu vlastne Ctrl L. Čiže Ctrl L. A dáme main vstup.hk. Enter. A vidíme, že vypísalo 0. Samozrejme nevypísalo nový znak, toto na nový riadok, lebo za tým putharom nemáme nikde napísané, že niekto hodí na ďalší riadok. Keby sme to chceli urobiť tak pekne, že toto nám hodí na ďalší riadok, tak pred ukončením tohto celého foru vieme ešte napísať takto. Dominik, trošku ťa preruším. Ja si myslím, že môžeme sa tu niekde zastaviť, lebo my už vlastne tu máme nejaký prvý model toho programovacieho jazyka, ktorý by niečo mal vedieť robiť. A medzičasom sa Lukáš pýta, či môže ešte raz vidieť obsah súboru vstup.hk. Jasné. Takže je to nie veľmi pekné, ale v podstate, čo tu robíme, je 48 krát napísané ičko na to, aby sme inkrementovali pamäťovú bunku o 48 a potom dáme len v na výpis tej danej hodnoty. A tým pádom teraz, keď to spustím, tak vidíme, že to už je 0 aj s novým riadkom, ako by sme chceli. Ja mám otázku, či tam musím písať manuálne nový riadok, alebo či už automaticky vie, povedzme, že náš compiler, že tam proste niekde musí byť, keď sme už nič nepridali. Čo presne myslíš teraz? Keďže my vlastne ukončujeme náš program tým, že dávame nový riadok. No,
vždy, keď spustíme tento program, tak sa vypíše na konci nový riadok. Okay. Ak by sme chceli urobiť to, aby nám ten program vypísal sám nový riadok, aby sme to nemuseli my písať, tak by sme podľa ASCII tabuľky museli použiť... Ešte Lukáš sa pýta, že ako si spočíta 48 krát i, a zatiaľ sme to urobili tak, že Dominik napísal 8 krát i a 6 krát to nakopíroval. Hej. Ale to si ešte poviem, ako sa to dá robiť jednoduchšie. Jasné. A presne, preto bude aj teraz. Ďalší príkaz ešte, keď teraz prejdem, dekrementácia bude jednoduchá, lebo v podstate bude toto isté ako zvýšenie o 1, len bude opak, čiže pri znaku, pri príkaze D sa urobí to isté, akurát sa hodnota v tej pamäťovej bunke zníži o 1. Takže teraz, keby sme chceli napríklad ukázať, že načítame tam, teraz vieme, že tam je znak 0, toto tu. Dáme znak 1. Tak, teraz je znak 1. Môžeme to aj overiť. Dobre, a teraz keby sme chceli za toto napísať ešte znak 0, že miesto tej jednotky 0, tak vieme tu dať dekrement. Ono mi to automaticky uloží, čiže... Vlastne teraz, hej, ešte keď neupravujete ten C-čkovský súbor, ale len ten HK súbor, tak ani nemusíte spúšťať ten. Stačí, že budete písať vstup HK. A teraz vidíme, že je 0. Čiže teraz, keď zmážem to D-čko, nemusím to spúšťať, dám len šipku hore, spustím ešte raz, vidíme, že je jednotka. Čiže táto časť nám funguje. Čiže už máme za sebou tieto dva príkazy. Teraz ideme ďalej. Posun v pamäti dopredu o 1, čo je príkaz P. Takže teraz pre znak P urobíme to, že pozíciu, na ktorej sa práve nachádzame v pamäti, zvýšime o 1. Alebo to dáme krajšie takto. Break. Tým pádom, teraz to môžeme hovoriť tak, že toto je v pamäťovej bunke na pozícii 50. Teraz, čo sa stane, ak v podstate vypíšem, čo sa nachádza v ďalšej pamäťovej bunke. Čiže dám P. Stane sa to, že nenapíše nič. A prečo to zrobilo? Tak v podstate to je presne ten znak 0, lebo my sme sa posunuli v pamäti dopredu. Na pozícii 50 máme hodnotu 48, ale všetko ostatné je vynulované, lebo sme nenastavovali nič tam. Takže keď sme sa posunuli v pamäti na hodnotu 51, tak zrazu tam je znovu hodnota 0. Čiže preto sa tu vypísalo prázdny string, lebo hodnota 0 je 0. To je známe ako string terminator, ukončenie stringu. My sa teda teoreticky vieme posunúť v pamäti dopredu, vieme upravovať vlastne novú pamäťovú bunku a potom, keďže chceme vypísať ten znak predtým, tak sa iba vrátime späť pomocou príkazu, ktorý si ešte ukážeme a mali by sme mať teda možnosť to znovu obnoviť všakže. Áno, presne. Čiže teraz, aby sme sa vedeli posunúť v pamäti aj dozadu, tak použijeme znak Q. Takže v podstate môžem toto celé prekopírovať. Tu nadám znak Q a pozícia sa zníži o 1. Teraz, keď to prekompilujem a upravím si to tak, že teraz som sa posunul v pamäti dopredu o 1 a posuniem sa v pamäti späť o 1, tak znovu mi napíše, teraz neviem, že či tam je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže je tam jednotka. Takže keď to spustím, tak budem mať znak 1, lebo znovu som sa posunul na tú pozíciu, na ktorej som bol predtým. Čiže teraz viem inkrementovať hodnotu v pamäti, dekrementovať a posúvať sa v pamäti po jednom, dopredu, dozadu. Ja sa ťa ešte spýtam, Dominik, že v prípade, že máme tie príkazy na pamäť, teda na posúvanie v pamäti, tak či nie je dôležité aj ošetriť ten prípad, že by sme napríklad sa posunuli mimo
toho priestoru 0 až 100. Samozrejme, toto v iných programovacích jazykoch je toto samozrejme ošetrené. Môžeme to spraviť aj tu. V podstate tu vidíme, že naša pamäť má 100 buniek, teda od 0 do 99. To znamená, že pri inkrementovaní pečka skontrolujeme, že či pozícia, ak je pozícia rovná 99, tak alebo to urobíme opačne, aby sme nemuseli viackrát písať. Ak sa nerovná 99, to znamená, že je možné sa posunúť dopredu, tak sa posun dopredu. To znamená, že ak som na pozícii 98 napríklad, index 98, a dám o 1 viac, tak ešte môžem. Lebo 99 je ešte v tom rozmedzi, kde je to pole memory. Tá naša virtuálna pamäť. To isté bude platiť pre kvečko, len v podstate v opačnom princípe. Čiže ak je pozícia rôzna od 0, tak môžem sa posunúť. Teraz máme overené to, že neprejdeme cez našu pamäť. Takže teraz máme vykonané, a implementované tieto 4 príkazy. Ideme na výpis znaku, vlastne ten už máme, čiže máme 5 dokopy. Teraz, čo by sme chceli, je načítavanie znaku. To je pomocou enka. No a načítavanie znakov tiež nie je ťažké. V podstate, čo budeme robiť, je len, že zoberieme, ako to bolo, potrebujeme si načítať premýšľam ešte, ako to urobiť čo najrýchlejšie. A tam by to, keďže na výpis znaku používame putchar, tak v tomto prípade by sme mohli napríklad použiť getchar, lebo on načítava presne po jednom znaku. Dalo by sa použiť aj scanf, len ten načítava po stringoch, respektíve po riadkoch, alebo po slovách. Čiže v tomto prípade môžeme použiť getchar. A keď sa pozrieme na funkciu getchar, tak vidíme, že getchar vracia integer. To znamená, že ten integer môžeme priamo uložiť do poľa. To znamená, že do memory pozícia načítame tú hodnotu getchar. A dáme samozrejme break. Tým pádom, teraz ak chceme vypísať napríklad hodnotu o 1 väčšiu, ako sme zadali, napríklad zadáme znak 1 a chceme vypísať znak 2. Teraz nepotrebujeme toto tu celé. A môžeme to urobiť tak, že načítame si znak, ktorý sa uloží automaticky do pamäti na tej pozícii a inkrementujeme ho o 1. Teraz, keď to spustíme, vstup.hk, tak vidíme, že terminál na nás čaká, že čo zadáme. Teda my zadáme napríklad jednotku, dáme Enter a vidíme, že vypísalo 2. Samozrejme by to išlo aj opačne, že chceme dekrementovať. Dáme jednotku, vypíše 0. Takže teraz už máme vyriešených, áno. Bude to fungovať aj napríklad na znakoch? Jasné. Napríklad, dajme tomu, že chceš vypísať, vyber si nejaký znak napríklad. Tak ja neviem, napríklad F. Veľké, malé? Môže byť veľké. Dobre, F-ko. Takže to je hodnota 70. A chceme napríklad sa posunúť o 1 nižšie. Čiže zadáme G-čko veľké, vrátime sa o 1 a vypíše F-ko. To znamená, že teraz my, keď to spustíme, zadáme veľké G, tak vidíme, že napísalo F. Lebo stále je to len o tej hodnote v ASCII tabuľke. Stále sa len o tomto rozprávame. Čiže v podstate, keby si chcel napísať túto napríklad Z-ko, tak vieš urobiť túto množinovú zatvorku ľavú. Čiže keď dáš množinovú zatvorku ľavú, tak vypíše ti Z-ko. Čiže toto nám funguje. No a teraz posledné 2 príkazy, ktoré my potrebujeme, sú začiatok a koniec cyklu. Tieto sú celkom zaujímavé a vidíme, že to je Z ako. Čiže začiatok cyklu, to nebudem spúšťať predtým, ako dokončím oba, lebo v podstate tieto sú potrebné, aby boli oba implementované naraz. Takže začiatok, case, k.
Tak. No a teraz, čo potrebujeme spraviť je, že v podstate my si najprv overíme, tak ako som na začiatku hovoril o tom cykle, že v podstate, keď prídeme na začiatok cyklu, overíme, že či v pamäťovej bunke na danej pozícii je hodnota 0. Ak je, tak to preskočíme, inak sa posunieme o jedno ďalej. To znamená, že my teraz môžeme spraviť to, že dáme if hodnota na pozícii v pamäti pozícia sa rovná 0, tak čo máš zrobiť? Takže ak je hodnota 0, tak sa máš posúvať na koniec cyklu. Čiže while input index sa nerovná k, čiže koniec cyklu, tak inkrementujeme index. Tým pádom sa dostaneme na koniec cyklu. Teraz, ak v podstate, čo budeme robiť opačne? V podstate nám netreba nič spraviť, lebo vždy sa to bude posúvať o 1. Čiže keď prídeme na začiatok cyklu, zistíme, že hodnota nie je 0, tak len automaticky ten for loop sa inkrementuje o 1 a vojde do toho cyklu. Čiže tam nemusíme nič riešiť. A teraz opačne pre to kačko. Teda v podstate pri tom kačku, pri konci cyklu sa musíme len vrátiť na začiatok cyklu. Čiže môžeme si skopírovať tento príkaz. A while input index sa nerovná z, tak dekrementuj indexu 1. To nám zabezpečí, že sa vrátime na začiatok cyklu. A musíme sa vrátiť ešte o jeden príkaz späť. Lebo čo my chceme dosiahnuť je, že vrátime sa o jeden príkaz pred to z-ko a ten for loop zabezpečí to, že pri ďalšej iterácii sa dostaneme znovu na to z-ko. To je presne kvôli tomu, aby sme sa vrátili späť na to z, na začiatok cyklu. Tým pádom teraz máme implementovaný celý cyklus. A teraz by sme chceli vypísať znovu ten znak 0, čo je hodnota 48. Teraz by sme vedeli s našimi príkazmi to vymyslieť tak, aby sme použili jednoduché násobenie. To znamená, že do pamäťovej bunky, na ktorej sa nachádzame teraz, si načítame napríklad hodnotu 6, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6. A teraz čo potrebujeme robiť? Teraz začiatok a koniec cyklu použijeme. A teraz čo potrebujeme je posun v pamäti dopredu, čiže sa posunieme o 1 dopredu a tam je najprv 0. A my tam inkrementujeme každou iteráciou o 8. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sme sa posunuli o 8. Teraz sa vrátime v pamäti späť a dekrementujeme tam, kde sme teraz, o 1. A robíme koniec cyklu. No a teraz, keď toto spustíme, no a samozrejme ešte teraz sme na konci cyklu a musíme sa posunúť v pamäti znova dopredu, aby sme zistili tam tú hodnotu. Vypíšem to aj v komentári, aby to bolo zrozumiteľnejšie. Zatiaľ to môžem spustiť. A vidíme, že to je 0. Takže čo tento príkaz spravil? Čiže keď prejdem, napríklad tu budem komentár písať, viacriadkový. Čiže čo sme teraz spravili? Keby sme to písali v C, tak sme spravili presne to, že nejakú premenu x si nastavíme na hodnotu 1, 2, 3, 4, 5, 6, čiže na 6. Potom while x sa nerovná 0, lebo to je presne toto, čo náš cyklus robí. Že rob to, pokiaľ nie je v pamäti na tej bunke 0. Tak rob to, že sa posunieš v pamäti, takže dáme napríklad hodnotu y, hej, to bude naša ďalšia bunka v pamäti. Tá je najprv nastavená na 0. A pri každej iterácii ty spravíš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inkrementuješ o 8. A zároveň vrátiš sa v pamäti späť, čiže na x a dekrementuješ. Čiže urobíš x minus rovné 1. A potom sa posunieš v pamäti dopredu, ukončíš cyklus, vrátiš sa v pamäti dopredu, čiže na tú hodnotu y a dáš printf c a y. A toto je vlastne
čo my sme spravili pomocou tohto príkazu tu. Je to to isté, ako keby sme napísali presne tak, ako predtým. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2. Je to to isté. Len tu na to robíš 48 krát inkrementuješ a potom vypíšeš tú hodnotu a tu to robíš pomocou cyklus, že 6 krát zavoláš cyklus, kde sa inkrementuje ďalšia bunka o 8. Čiže takto vieš využiť násobenie. A myslím, že ak niečo bolo nezrozumiteľné, tak ľudia píšte do chatu, alebo sa prihláste, alebo zapnite si mikrofón a kľudne sa opýtajte. Myslím, že to bolo všetko, čo som vám chcel dneska ukázať, a ak by ste chceli napríklad vypísať nejaké slovo, tak si môžeme to teraz ešte vyskúšať. Len to by bolo asi trošku dlhšie, keď tak. Môžete sa pokúsiť. Mohol by si ukázať, alebo ešte nejako vysvetliť, že vlastne prečo musíme tu najprv dať run a potom to musíme púšťať osobitne, keď si to raz vysvetoval, len aby to bolo jasné. V tomto prípade, ak meníme C-čkovský kód, tak v podstate my meníme zdrojový kód nášho kompilátora. Keď my dáme run, tak ten náš kompilátor main sa prekompiluje a my máme novú verziu toho, čo sme napísali do tohto int main. Čiže v podstate, ak my sme tu narobili nejaké zásahy do kódu, tak je potrebné, aby sme spustili run, aby sa to znovu prekompilovalo. Lebo napríklad my teraz, keby sme spravili to, že inkrement by sme, alebo včko by vypisovalo dvakrát ten istý znak a nedáme run, ale dáme iba ten main, tak nám to vypíše iba raz. Ale zatiaľ, čo keď to skompilujeme, tak máme novú verziu kompilátora nášho a keď to spustíme, tak nám to vypíše tak, jak sme chceli. Čiže vždy, keď zmeníte v C kód, tak musíte to prekompilovať. Romana sa pýta, prečo v Káčku je index minus minus, čiže dekrementácia indexu a potom ešte raz. Jasné. No čiže tento tu prípad je, poďme si to odkrokovať ručne. Teda prídeme na koniec tohto a teraz čo my spravíme? Čiže chceme ísť tu. Čiže nachádzame sa v pamäti na tomto príkaze teraz. V príkaze. A prečo my potrebujeme dekrementovať potom, jak prídeme na Z ešte raz? Čiže my môžeme urobiť to, že pôjdeme späť, skončíme tu a týmto sa nám skončí ten príkaz K, urobí sa break, skončí sa switch, skončí sa forko, ide sa hore a index sa inkrementuje na plus plus, takže index sa nám posunie na P. A my potrebujeme pri každom konci cyklu overiť ešte na začiatku podmienku znovu. Čiže je to, ako keby sme cyklus písali dookola. Čiže si to môžeš predstaviť, ako keby sme tento celý cyklus, to oddelím, aby to bolo zrozumiteľnejšie, písali od znovu. Takto. Čiže v podstate my sa po káčku musíme sa vrátiť na to, aby sa nám vykonal ďalší príkaz Z. Čiže ty, keď sa vrátiš na pozíciu Z, musíš ísť ešte o jedno späť. Presne kvôli tomu, lebo forko potom ti ukončí to Z-ko a ide ďalej. A tebe sa nevykoná to Z-ko, čo ty si chcela. Neviem, či to bolo zrozumiteľné. Vyzerá tak, že všetko je v poriadku. Dobre. Pokojne, ak ešte máte nejaké iné otázky ohľadom tohto, alebo náhodou vám niečo nefunguje, alebo sa nám to nedokázal skompilovať tak, ako sa malo, tak pokojne píšte. Ja si myslím, že veľmi radi vám poradíme. A ak by ste mali aj otázky, tak kľudne nám napíšte na naše maily. Môj je domatis@hekošice.com. Peťo, tvoj? Ja som peridila@hekošice.com, ale máme tu ďalšie otázky. Jasné. Andy sa pýta, či budú, napísal to prijatne, ale tak ako môžem odpovedať, či sa budú organizovať nejaké Zoom meetingy, napríklad na jazyky, ako je hlbšie C, po prípade Python alebo Java. A ja si myslím, že pokojne môžeme organizovať čokoľvek. Jasné, a k tomu by som dodal v podstate, myslím, že na teraz by som mohol vypnúť šerovanie, ak nie sú ešte otázky ohľadom... Hej. Môžem? Môžeš. Dobre. A presne sa odpovedaj na túto otázku. Tu ťa rád vystriedám.
Takže vidno to? Jasné. Dobre. Takže máme tu, my sme si pre vás pripravili aj takýto feedback formulár, budeme veľmi radi, ako vyplníte. A práve tam je aj taká možnosť, že môžete zadať, že čo by ste videli ako takú ďalšiu tému pre workshop na budúce. A v prípade, že budeme vidieť, že sa nejaká téma často opakuje, tak veľmi radi to pripravíme aj o niekoľko týždňov, alebo v prípade, keď sa nájde záujem, tak samozrejme niečo spravíme. Takže určite využite túto možnosť a zadajte feedback na hekkošice.com/feedback. A zatiaľ sa môžeme pozrieť na ďalšie otázky. Čiže máme ďalšiu otázku, že v cykle Pi stále vypisuje je tu vlastne jeden príkaz, respektíve nejaký set znakov pre vstup .hk. Nie som si istý, Lukáš, či chápem tvoju otázku. V cykle stále vypisuje... Nepoznám príkaz. Či môžu ešte raz vidieť vstup. Pokojne tu prepnem. Dominik, môžeš zdieľať? Šerňam. Jasné, čiže to je čo? Takže vstup je tu na. V podstate tipujem, že možno si zabudol posunúť sa v pamäti späť a dekrementovať o 1, že si vytvoril nekonečný cyklus. Tipujem, že toto bude asi jedna z príčin. Teraz nevidím veľmi chat, čiže ak tam je niečo, Peťo, tak mi povedz, prosím. No, problém má ten, že sa mu to dá zacykliť, to znamená, že možno, že je tam nejaký problém buď v tom zápise, alebo možno, že v tom, ako si napísal ten kompilátor, možno, že aj tam môže byť problém. Máme tu dve otázky týkajúce sa toho, či si môžu pozrieť celý zdrojak, respektíve či im vieme nejaké poslať ten zdrojak. Neviem, či Replit umožňuje to, aby sme dali nejako zdieľať link, kde si to môže každý pozrieť. Do toho ti skočím. V podstate, keď sa vytváral ten REPL link, tak písalo, že je to public. To znamená, že ty si vieš dať, myslím, že keď máš platený účet alebo niekoľko máš privátnych repo zadarmo a potom môžeš dávať už len public. Čiže v podstate ja skopírujem, keď príde hocikto na túto URL-ku, ktorú dám do chatu, čiže kľudne si ju skopírujte a prídete presne na, keď to otvorím, ako neprihlásený, tak automaticky vidím ten kód. Teda keď načíta. Tak. No a je tu aj ten vstup samozrejme. Čiže keď si otvoríte tú linku, čo je v čete teraz, tak dostanete sa presne ku tomuto kódu. A ešte čo by som dodal, by som pozrel ten cyklus ešte. Čiže z P, inkrementácia, dekrementácia, cykle PI. Skúsi ešte, Lukáš, napísať v kóde. Tipujem, že tu na, hej, nepoznám príkaz. Tak skúsi tu na ešte napísať %c a tu na za tie úvodzovky napíš čiarka a input index. Tak. Teraz to kúsok. Tak. Tým pádom ty si budeš vedieť pozrieť, že čo je neplatný vstup. V podstate teraz, keby som to ja spustil s nejakým blbým príkazom, napríklad, čo nemáme x, a spustíme to, tak vidíte, že je tu nepoznám príkaz x. Čiže môžeš si to aj takto vydebugovať, že v podstate si dáš vypísať, že ktorý príkaz ti nepozná. Neviem, či to pomohlo.
Peter mal takú zaujímavú otázku a trošku sa už nad ňou zamýšľam. Premýšľali ste niekedy, že vytvoríte svoj vlastný programovací jazyk, ktorý by ste využili aj pri bežnom programovaní? Dominik. No, toto je zaujímavá otázka. A ako challenge by to bolo zaujímavé, lebo v podstate pri normálnom programovacom jazyku je potrebné vytvoriť tzv. Syntaktický strom a je tam aj lexikálna analýza a podobné rôzne výrazy, ktoré kto ste náhodou v stuke a nemali ste ešte formálne jazyky a prekladače, tak to tam budete mať. A je to možné spraviť, len vieš si urobiť vlastný syntax. Hej. V podstate ty si vieš napísať aj C-čko, keď si taký zdatný a máš veľa času. V podstate všetko by si musel parsovať tak, že ideš znak po znaku, presne my to načítavame znak po znaku a napríklad našiel by si, že tam je int. Tak musíš si to preložiť, že to je symbol integer napríklad a čím viac tých kľúčových slov by si chcel dať do toho svojho programovacieho jazyka, o toľko zložitejší by bol potom ten preklad, analýza syntaktická a semantická analýza hlavne. A potom ešte aj na erory a takéto. Čiže... Pokojne, môžeš dokončiť. Hej, otázka, že či by som vytvoril vlastný programovací, ktorý by som aj bežne používal, no... Ako z jednej strany by to možno bola výhoda, len potom asi by to podľa mňa nikto iný nepoužíval. Lukáš už medzičasom píše, že už to vyriešil, lebo mal preklep switchiť pri príkazi D, takže sme radi, že to všetko funguje. A ja som sa tiež zamýšľal na touto otázkou, že či to má nejaký zmysel a napríklad na matematiku alebo na nejaké takéto možno, že vieš, môžeš si nejako proste upraviť tú syntax tak, aby bola pre teba zrozumiteľnejšia. Takže tam by sa to možno dalo využiť. Jasné, presne tak. Napríklad boli aj plnosť zadaní a napríklad vytvorenie integrálu alebo derivácie len čisto nakodenie v C-čku. A ako je to možné, hej? A vieš si to... Čo je na Code Golf? Priznám sa, že nie som nepochopil. Code Golf to je nejaký web, lebo nepoznám. Aha, to je taká hra. To je pre mňa novinka. Aha. No, to je zaujímavé. No, to je zaujímavé. Čiže tam si možno, že vieme vytvoriť vlastnú úlohu? No hej, v podstate... Keď bola úloha na vytvorenie vlastného jazyka. Asi to navrhuje Romana. Hej, v podstate, keď tak premýšľam, ono to vyzerá podobne jak sa to teraz volá? Code Wars. Code Wars má, no nie, že takú istú syntax, ale v podstate je to úplne podobné. Je tu, že vo viacerých jazykoch... No, presne. A ono sú aj také na Code Wars tiež úlohy. V podstate translátor na brainfuck alebo niečo podobné. Čiže strašne veľa takýchto úloh tu je. A ja sám riešim Code Wars niekedy, keď mám viac voľného času na precvičenie aspoň. A no, najmenší počet bajtov. Sú aj také competitions, že aj CSS-ko napríklad čo sa dá urobiť na 2000 bajtoch v CSS-ku alebo nejak podobne. Čiže určite toto je dobrý nápad a možno by sme sa do toho mohli pustiť. Čiže vďaka za nápad, Romana. Tak máš, Peťo, ešte niečo čo pridať? Mne ešte napadlo na tú otázku, čo sa pýtal Peter, ohľadom toho, že či by si naprogramoval nejaký vlastný jazyk, ktorý by si používal. Tak ja si to neviem predstaviť, že by som tak robil, ale napadli ma tie jazyky, čo sme sa bavili presne pred týmto localhostom. Čiže napríklad Charal, môžeš aj vygoogliť. To je vlastne šarišský programovací jazyk, ktorý vznikol ako odvodenina z Pascalu, ak sa nemýlim. Hej, Delphi a Pascal. Delphi a Pascal.
Alebo Romana píše Ostravská Java, Ostra Java, to je tiež taký legendárny jazyk. A je to také veľmi zábavné, že máte ako v slovenčine alebo v češtine programovací jazyk. Je to niekedy také veľmi vtipné, by som povedal. Otvorím aj tú Ostru Javu tu. Moja ruka daje Ostra Javu. Vírusový kód? No, keď k tomu môžem niečo povedať, tak v podstate tie vírusové kódy pracujú presne na princípoch, no väčšina, nie všetky, ale väčšina je pomocou overflowov a také, čo sa nedá urobiť väčšinou v skriptovacích, čiže tam je väčšinou použitý kód. Teda malware je väčšinou napísaný v programovacom jazyku. Veľa z nich je napríklad v C. Ale bola by sranda urobiť v Pythone vírus. Ešte písal Andy, že na Tuke odporúčali aj codinggame.com. Predpokladám, že to sú tiež nejaké také úlohy. Ak by to ešte niekoho zaujímalo, tak ja napríklad som používal Hackerrank, ale ten je taký jednoduchší. No, Hackerrank tiež. Po prípade je také matematické Project Euler. Robot. Fúha. To sú dobré. Na toto sa musíme niekedy pozrieť. Ak máte ešte nejaké otázky, pokojne sa pýtajte. Nemusí sa to nutne týkať localhostu, alebo pokojne, keď máte nejaké návrhy na zlepšenie, alebo čokoľvek. Určite plánujeme ďalšie webináre. A presne preto sme vytvorili aj ten feedback formulár, aby sme vedeli od vás nejakú spätnú väzbu, že aké typy úloh, respektíve ohľadom akých programovacích jazykov alebo technológiách by ste mali záujem vedieť, alebo nemusí to byť priamo technológie, ale môže to byť aj nejaký postup alebo niečo, že nejaké practices, ktoré my používame. Ja som napríklad frontendiak väčšinou, čiže väčšinou sa hrám s Reactom a CSS, HTML a tak, JavaScript. Čiže ak by toto niekoho zaujímalo, tak kľudne môžeme na toto vytvoriť napríklad aj webinár. Čiže keď vyplníte ten feedback form, budeme radi a bude to pre nás aj dôležité, že čo by bolo čo by vás zaujímalo. Chceme to robiť aj také zaujímavé témy, čiže možno, že nemusí to byť nutne niečo vzdelávacie, ale niečo môže to byť napríklad aj zábavné a také možno, že viac uvoľnenejšie. Takže ak si otvoríte hackošice.com/feedback, tak ten váš hlas ako keby ovplyvní to, že čo budeme robiť v najbližších mesiacoch. Peťová otázka sa mi tiež páči. Aký je cieľ ako programátori, tak keďže ja teraz pracujem, čiže teraz mám celkom dobrý, nie že cieľ, ale ako to nazvať. V podstate viem, aké to už je pracovať vo väčšom korporáte, čiže už získavam nejaké skúsenosti a bol by som rád určite senior niekedy. A možno aj skúsiť nejaký startup vytvoriť alebo niečo také podobné. Vždy ma to zaujímalo vytvoriť. Čo ty, Peťo? Ja som trošku mladší od VAR ako ty. Ja som len začal svoje štúdium, ale v Košice som už trošku dlhšie a tak programujem na takej amatérskej úrovni. Ale mňa skôr zaujímajú tie veci ako backend, alebo to presne, ako to funguje na tom pozadí, aj keď skôr som mal doteraz skúsenosť hlavne s tým frontendom, ale rád by som sa posunul skôr do také technickejšej časti, popravde. A Erik tu má tiež takú zaujímavú otázku, či by si vedel, Dominik, nejako približiť ten Hack Košice Advanced Coding a práve ty si tá najlepšia osoba, z ktorej sa tu môžeš spýtať. V podstate stal som aj pri zrode tejto stránky. A čo je ten XMS coding, alebo Advanced Coding, tak v podstate budú to nejaké mini úlohy, ktoré nemusia byť priamo programátorské, budú to aj matematické úlohy, ale v podstate to nebudú žiadne také brutálne ťažké úlohy.
bude jedna úloha za deň, alebo jeden challenge, nebude to súťažné, samozrejme je to len v rámci srandy. Nechceme tam víťazov alebo prehraných, ale chceme, aby sa každý zabavil a chceme priniesť aj trošku už toho aj predvianočnej atmosféry do haka. A preto sme sa rozhodli urobiť takéto nejaké mini challenge, aby sa ľudia aj trošku pobavili v týchto časoch. A verím, že prídete. Ak ťa môžem trošku doplniť, tak Haka Advent Coding nie je tá jediná vec, ktorá nás čaká v najbližších mesiacoch a môžeme dať takú upútavku, že pripravujeme niečo o mnoho väčšie a môže sa to trošku v niečom podobať na Advent Coding, alebo je to aj také súťaživejšie, tak bude to aj také zábavné, takže určite sa oplatí sledovať Facebook, oplatí sa sledovať Instagram a snáď už v najbližších týždňoch budete informovaní o viacerých nových akciách. Otázka, prečo práve Hack Košice. Takže v podstate Hack Košice vznikol ako medzinárodný hackathon, ktorý je jedinečný svojho druhu na Slovensku a myslím, že keď dobre viem, tak v Strednej Európe sú len dve takéto hackathony, ktoré sú akreditované organizáciou MLH, čo je Major League Hacking. A zaoberáme sa hackathonmi väčšinou. A teraz pridávame aj rôzne sprievodné akcie, aby sme vytvorili takú, nielen proste vytvoriť jeden hackathon a týmto padlo a vidíme sa o rok, ale chceme vytvoriť aj skupinu alebo také rodinné zázemie pre všetkých programátorov, hackerov a ľudí zaujatých ohľadom IT, ktorí radi súťažia alebo a práve preto robíme aj takéto local hosty a local hack daye a takéto mini challenge, presne kvôli tomu, aby sme povzbudili ľudí, aby v podstate nielen chodili na hackathony, ale aj sa trošku zabavili popri robote, popri škole, popri práci a tak. Som ešte doplnil, že mnoho ľudí si myslí, že hack to znamená, že proste ideš hacknúť banku alebo niečo podobné, ale ono to skôr v tom anglickom slova zmysle znamená, že vytváraš niečo nové alebo niečo zjednodušuješ alebo podobne, že live hacks a podobne. Že skôr ľudia si to milia s tým slovom cracking, že idem nejak prebiť nejaký kód, nejaký bezpečnostný systém a podobne. Čiže ono to nemá taký zlý význam, že nie sme nejaká hackerská skupina, ktorá sa snaží prebiť nejaký systém, ale skôr je to myslené v tom slova zmysle, že hackathon, kde sa vytvárajú nové nápady a kde vznikajú nové projekty. Ako zvyčajne sa na hackathonoch hovorí, že hackni nejaký nápad a v podstate v tom slova zmysle to je že v podstate to je len o vytvorení nápadu a minimum viable produktu za niekoľko hodín, v našom prípade 24 hodín, čo je minimum viable product je že v podstate niečo, čo sa dá ukázať sponzorom, klientovi alebo niekomu. Na hackathone práve sponzorom a porote. A je tam šanca aj vyhrať nejaké finančné čiastky aj nejaké vecné ceny. Čiže a samozrejme vstup je zadarmo, čiže myslím, že môžeme aj pomaly končiť, keďže už ale naposledy ešte pripomeniem, ak zavítate na stránku hackkosice.com/feedback, tak budeme radi. Už máme 4 odpovede. A nezabudnite sledovať našu web stránku, náš Facebook a náš Instagram a budete informovaní o ďalších akciách, ktoré sa budú diať snáď teda už najbližšie týždne. Niečo pribudne. No a ešte by som dodal k tým mailom, v podstate, ak fakt budete mať nejaké otázky ohľadom nás, či už ohľadom tohto local hostu, alebo hoci aj ohľadom hackathonu, alebo ďalších udalostí, ktoré budeme plánovať a vytvárať, tak kľudne nám píšte. Ešte Lukáš napísal, že hackers build while crackers break. Tak veľmi pekne to tak ukončil. Takže ja si myslím, že môžeme pomaly baliť. My sme veľmi radi, že sme sa s vami takto mohli stretnúť, aj keď iba virtuálne. Ale najbližšie mesiace asi iné lokál hosty nebudú. A bohužiaľ pizzu sme nemohli tento rok doniesť. Čo by som si aj veľmi dal teraz, úprimne. Po takom hackathone a lokál hoste. Dobre.
Tak vďaka za pozornosť a ešte pekný zvyšok dňa. Vidíme sa Majte na ďalších lokalistoch. Čaute. Čaute. My ďakujeme, majte sa. Čaute.